Pamätáte si, kedy ste naposledy kývli na niečo, na čo ste nechceli, len preto, že ste sa báli povedať nie a cítiť sa zle? Tak presne o tom bude toto video. V dnešnom videu si povieme 5 tipov, ako povedať nie. Než však prejdeme priamo k tipom, musíme pochopiť, že hovoriť nie nie je absolútne neslušné, nezdvorilé alebo zlé. Každý z nás môže odmietnúť čokoľvek a nemusí mať na to žiadny špeciálny dôvod. Proste sa na to necítime. Nebojte sa povedať nie. Nebojte sa odôvodniť si svoje odmietnutie, ale pochopte, že nemusíte nikomu nič vysvetľovať. Je to úplne a úplne na vás. Tip číslo 1. Povedzte slovo nie. Nesnažte sa vytvárať nejaké profesionálne vety a slovné spojenia. Jednoducho použite slovo nie. Toto slovo má obrovskú váhu a čím častejšie ho budete používať, tým lepšie vám to pôjde. Tip číslo 2. Buďte úprimní. O úprimnosti som už hovoril viackrát, ale niekedy proste treba veci opakovať. Nikdy, ale fakt nikdy sa nesnažte vyhovoriť, hlavne nie na niečo, čo ste si práve vymysleli. Žiadna návšteva zubára, žiadne úmrtie starej mamy a podobne. Nie len, že vám časom skončia zuby na vyhováranie sa, alebo rodinní príslušníci. Ale hlavne vás ostatní budú prehovárať na nejaký iný dátum a nechcete sa hádam znova vyhovárať. Proste povedzte, že ste mali ťažký týždeň a najradšej by ste si doma pospali. Alebo čokoľvek iné. Proste povedzte pravdu. Tip číslo 3. Uvedomte si následky. Čo vás bude stáť, že kývnete na niečo, čo naozaj nechcete? Ak to je 5 minút vášho času, možno to môžete prekonať. Ale ak tých 5 minút práve potrebujete, pretože sa ponáhľate, nedajte ich nikomu len tak. Rovnako to je s peniazmi, námahou a tak ďalej. Samozrejme, pomôcť by sme mali, ale veľakrát nejde o život a ľudia sa boja povedať nie, pretože by sa cítili zle. Nemusíte sa. Je to váš život. Uvedomte si, o čo prídete a či vám to stojí za to. Tip číslo 4. Usmejte sa a pokrúťte hlavou. Niekedy stačí naozaj toto. Či už to je niekto na ulici, rozdávajúci letáky, alebo to je tá milá slečna, ktorá rozdáva ochutnávky v supermarkete. S týmito ľuďmi sa nemusíte zbytočne rozprávať a strácať aj váš, ale aj ich čas. Nepotrebujú vedieť, že sa ponáhľate na autobus, pretože musíte stihnúť prípoj horiaceho vlaku a tak ďalej. Proste sa usmejte, pokrúťte hlavou a ani nemusíte zastaviť. Tip číslo 5. Nebojte sa opakovať sa. Veľa ľudí je zvyknutých poľaviť, ak sa ich niekto spýta druhý alebo tretí, možno 615 krát. Keď ste prvýkrát odpovedali nie, asi ste na to mali dôvod. Ten dôvod by sa nemal zmeniť len preto, že vás niekto prehovára a je neodbitný. Môžete síce oceniť, že sa nevzdáva, ale nemali by ste sa vzdať ani vy. Kľudne povedzte nie po druhýkrát, alebo pritvrďte a použite niečo ako povedal som nie. Nejde o to byť agresívny, iba priamy. Toto bolo asi všetko z dnešného videa. Dnes vás poprosím o jednu drobnosť. Kto ešte nemá zapnutý zvonček na upozornenia, prosím zapnite si ho, aby ste moje videá videli včas, poprípade aby ste komentovali, kým tu budem, aj keď sa snažím odpovedať každému aj neskôr. Ani sa neopovážte použiť nejaký z týchto trikov na mňa. Proste si ten zvonček zapnite. Teraz. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.